Spoločenská hra Kac žnie úspechy. Hlavolam začal písať svoju históriu len začiatkom minulého roka, avšak na trhu sa presadil. Dnes vďaka rôznym stupňom obťažnosti si získava nie len deti, ale aj dospelých. Nápad sa zrodil v hlave Milana Havla z Česka. Ten svoju myšlienku sformoval do reálnej podoby aj so Slovákom Jozefom Bilkom zo Žiliny. Po odskúšaní prvých verzií Kac sa tento hlavolam osvedčil aj ako didaktická učebná pomôcka v škôlkach a v školách. Zrakovým vnímaním rozvíja orientáciu na ploche aj v priestore a zároveň nabáda k logickému mysleniu. Pravidlá hlavolamu sú veľmi jednoduché a ľahko zapamätateľné. V podstate tu platí len jedno a to najdôležitejšie pravidlo. Kamene rovnakej farby sa môžu dotýkať len rohmi. A takisto platí, že hracími kameňmi treba vyplniť celú šachovnicu, no a každá úloha má len jedno riešenie. Aj veľkosťou, aj materiálom je to prístupné tým deťom, ľahko s tým manipulujú, takže nerozvíjame len to logické myslenie, čo je základným zámerom tej pomôcky, ale napríklad aj psychomotorické kompetencie. Hlavolam existuje vo viacerých variantoch, ktoré sa podľa obťažnosti zameriavajú na rôzne skupiny ľudí. Najjednoduchší so šachovnicou s počtom polí 6x4 je určený pre deti od 4 rokov. Deti sa v tejto verzii učia šikovnosti a dôkladnosti. Pre najmladších býva úspechom správne zostavenie hracích kameňov podľa zadania. Ďalším typom hry je Kac pre prvý stupeň základných škôl, pritom je už potrebné zapojiť aj logické myslenie. Je vhodný pre samostatnú prácu, pre dvojice aj kolektív. Pre starších školopovinných, ale aj pre fajnšmekrov logických hier je určený hlavolam Quattro, ku ktorému sú priložené postupné riešenia so záznamom do doplňovacej tabuľky. Pri jeho lúštení existuje logická cesta, len ju treba nájsť. Spoločenská hra Kac sa za svoju originálnosť a genialitu stala hlavolamom roka 2013. Ministerstvo školstva túto hru certifikovalo a odporúčajú využiť v materských, základných a špeciálnych školách. Navyše hracie komponenty sú vyrobené z kvalitných materiálov. Hra má teda v rastúcej popularite budúcnosť a je len otázkou času, kedy hlavolam Kac bude expandovať do zahraničia.